povieme si mentálny. Napríklad u mňa osobne mentálna dostupnosť, alebo tá najvyššia mentálna dostupnosť je napríklad, keď sa bavíme o šampóne a niekto povie, že pánsky šampón, a ja poviem, že Head and Shoulders. Prečo? Pretože od malička ten Head and Shoulders mám, používam, nejaká reklama ma raz v nejakom momente veľa rokov dozadu pritiahla k tomu, aby som ten šampón začal používať. Dodnes ho používam, nevadí mi to, je to v pohode a mám najvyššiu mentálnu dostupnosť pre tú danú vec. Čiže pre mňa šampón ako produkt sa rovná tej danej značke. A to je veľmi super. A to je to, kde sa snažia všetky firmy dotiahnuť tú danú vec. Hej? Čiže keď si povieme, že dobrý počítač, tak automaticky, aby to bolo Apple. Keď si povieme niečo iné, aby sa tie veci rovnali. Na Slovensku sú dve firmy, ktoré možno úplne tento level nedosiahli, ale sú k tomu celkom blízko. A jedna z nich je, že keď antivírus, tak ESET. A druhá vec je jedna malá zvolenská firma, ktorá vyrába pečiatky. To najväčší výrobca pečiatok na Slovensku, ktorý má úplne neskutočný trhový podiel na Slovensku.